Pánovi podvečer, dámy a páni. Tak v tomto videu by som vám rád prečítal text zo štúdie k ceste Novákoch, ulica Duklianska, napojenie na štátnu cestu 1/9, ktorá je teda taká nevyhovujúca podľa normy a zákona. Tak ja som na to upozorňoval už asi rok a dnes som bol na Mestskom úrade v Novákoch, kde som požiadal podľa zákona o slobodnom prístupe k informáciám o nahliadnutiu do tejto štúdie. Tak som si tak narýchlo, lebo som sa ponáhľal, prefotil zo pár strán, no a budem čakať, v podstate sme sa tak dohodli, že zápis tohto stretnutia, ktoré bolo tento týždeň, ešte nie je realizovaný. No a chvíľu počkám, no a som tam v kontakte s osobou, ktorá to bude pripravovať, no a potom budeme žiadať podľa zákona o slobodnom prístupe k informáciám o tento zápis, no a potom uvidíme, čo ďalej. No takže tu je táto fotografia. Dal som tam na stránku asi 4 strany, no tak toto je taká hlavná. No a čo sa tu píše? Tak píše sa tu, že polomery zaoblenia obrúb v existujúcom napojení sú približne R rovná sa 2,42 metra, v zátvorke 2,52 metra, čo nevyhovuje platným technickým normám. Ulica Duklianska je využívaná všetkými typmi vozidiel bez dĺžkového obmedzenia. No, takže to je jedna vec. Ešte je to dôležitá, ale to by som sa aj v ďalších videách. Šírka komunikácie ulice Duklianskej je cca 6,73 metra. To je tam ešte dôležité, že tá šírka. No a tak ďalej. No a tu by som tak na záver, čo je dôležité, že pre splnenie podmienok platných noriem a zákonov je potrebné upraviť existujúcu križovatku cesty 1/9 a ulice Duklianskej, potrebné rozšírenie telesa cestnej komunikácie, vytvorenie minimálneho polomeru zaoblenia s R rovná sa 12,0 metra. Takže tuto máme čierne na bielom alebo na šedom. Takže je to, na čo som poukazoval, no a táto štúdia o tom hovorí. No, nerieši sa tu nejaké riešenie prípadnej novej komunikácie, no takže ja si počkám na zápis toho pracovného stretnutia, kde boli teda zástupcovia viacerých orgánov, vrátane VOP Nováky, teda aj okresný úrad v Trenčíne, ktorý je taký najkompetentnejší, čo sa týka štátnych ciest. Boli aj zástupcovia, teda mali byť pozvaní a boli pozvaní zástupcovia ministerstva obrany. No takže uvidíme, čo je v tom zápise zo stretnutia. No a potom ešte teda v rámci časových možností napíšem nejaký ďalší list. Uvidím, nesľubujem. No, takže toto je taký prvý krok alebo krôčik. Tak uvidíme, aký bude ďalší postup. Tak, majte sa, fajnový večer.